Ahojte ľudia, vítam vás z nového videa. V dnešnom videu ideme sa pokúsiť opraviť Lego set z našej Minecraft poličky. Bude to tento a ja sa asi idem na to pustiť. Chcel som vám ukázať, toto má byť drak, jak vycvičiť draka a odteraz takto na rohu budú moje obľúbené Lego sety alebo nejaká moja trofej alebo niečo, čo som postavila, veľmi sa mi to páči. No, tak asi by som nemal zdržovať a mal by som sa na to vrhnúť. Tak či reagujeme si na nové Star Wars sety, tak si začíname. No, máme tu MT-ško, takže ideme. Celkom set je to veľký. 2 noví droidi. No, noví. Sú tu traja. Raz, 2. Jeden asi bude. Tu je. Tak, myslím si, že tento set je celkom určite, neviem aká je cena, ale určite kúpiť sa asi oplatí. Ideme na ďalej. A tu máme toho droida, čo hen tam bol. No, ukáž to. Ja takéto veľké záležitosti nezbieram, iba toho jedného mimoňa mám. Fúha, asi celkom v pohode. Nič také zlé nevidím, asi. Celkom v pohode. Ale ja by som si ho nekúpil, ja by som si niektoré z ostatných. A máme tu Jediov. Tento set už je, lenže tento set už je tak nejaký ten, ale väčší. Asi. Ak máte radi tú stíhačku, len nechcete tú veľkú, tak sa asi oplatí. Stíhačka V16. No ukáž. Tu je Obi-Wan Kenobi. Dobre. Dobrá. No, tá stíhačka je dobrá. Určite pekná. 100%. Trošku skipneme. No tak, toto. Wow. Tento set je peknosť sama. Ty kokos. Tak asi môžete vidieť, koho budeme mať v našom mestečku. Aj keď nemyslím si, lebo ja mám tiež jeden podobný ako set, ktorý sa mi trošku páčia sa mi rovnako. Počkať, nevám ho ukážem. A je to tento set. Páči sa mi celkom moc. Kvôli tomu, jak sa jednoducho postaví loď a uloženému priestoru vzadu. Jeden lightsaber, ale neviem teda, či ho chcem menej ako tento. Asi ostanem pri tom, čo bol 2024. Ukážte veľkého ATST. Myslím, že celkom povedený set. No, skvelý set. Páči sa mi, skvelý, výborný. Ešte máme tohoto chlapca. Takže, no, tento set je teda krásnosť sama. Kedy by nebol AS sa mi zdá, počkať. Hneď si to pozriem. ATS sa volá, neviem, počkaj. ATT.
kedy by nebol, tak asi ten set chcem. A ukáž. Ja som tak všetky Star Wars ešte nestihol vypozerať, ale toto je jeden z tých dekešov, ktorého nepoznám. Watch Quick. No pekná príšerka, ale asi či by som si mal vybrať tohoto, Eggwalk či ATST, tak asi ATST vyhrá. A máme tu Battle Pack, ktorý si kúpim. Toto bude určite aspoň tak 20 stať, jak sa na to pozerám, ale určite toto je Battle Pack, ktorý si kúpim určite. Hneď, ak bude možnosť. A to sme si zareagovali na všetkého, tak idem sa vrátiť k stavaniu. Ľudia, nakoniec skončili, som to vyriešil nejak takto. Napíšte do komentárov, jak sa vám to páči a ja sa budem na vás tešiť u ďalšieho videa. Tak, cus.